Určite ste už v televízii alebo na internete zachytili jeden brutálny hit. Ja ho evidujem len od príležitostných zákazníkov, ktorí prídu s požiadavkou. Máte tu špeciálnu silikónovú podložku na grill, aby sa mi neprepekalo? Na čo kombinovať nejaký kus plastu špeciálneho, teflónový, nepripeka sa, s grillom? Moja odpoveď je: nemáme, nepredávame, neodporúčame. Je to blbosť. Ak chcete grilovať, grilovanie je o sálavom teple. Priame teplo. Nie izolované nejakým kusom plastu. Pokiaľ prebytočná mastnota chce odkvapnúť, nech odkvapne. Mimo horáka, mimo plameňov, ale gro tej potenciálnej šťavy sa má pripiec priamo na mese. Chcete používať teflónovú podložku? Robte to rovno na panvici, nepotrebujete grill. Vy len obmedzujete teplo, ktoré prichádza k pokrmu a ono sa bude močiť vo vlastnej šťave. Bude mazľavé, mokré. Toto nie je grilovanie. Grilovaný pokrm, grilované mäso má byť z vrchu suché, chrumkavé, ale s množstvom šťavy vo vnútra. Na to potrebujete čo najvyššiu teplotu a priame sálavé teplo. A vďaka takejto podložke toto nedosiahnete.